Nosím ho všade a nahradil mi 10 rôznych liekov. Pozrite na ten chaos. Kvapky do nosa pre dcéru, masť na exém pre syna, dezinfekcia na odreniny, pastilky na hrdlo pre mňa, krém na exém. A to je len zlomok. Na každý problém iný produkt, plný košík chémie. Toto je ProBioLife. Jeden sprej, ktorý striekam na odreniny, do nosa pri nádche, do hrdla pri škriabaní, na exém či vyrážku. Pár centimetrov vôjde do každej kabelky. Včera mi prišla dcéra so škriabaním v hrdle, 2 streky a ráno v pohode. Manžel mal týždeň zapchatý nos, vyriešené. Ja som mala vyrážku z nového pracieho prášku a za 2 dní bola preč. Toto je jeden produkt pre celú rodinu a všetky naše bežné problémy. Viem, čo si myslíte, jeden produkt na všetko? Tiež som bola skeptická, ale pozrite sa na tie všetky pozitívne recenzie, nie som sama. ProBioLife, prírodné probiotika, žiadna chémia a máte pokoj na celé mesiace.